Michalovská speváčka Nika Karch vystúpi s ďalšou osobnosťou slovenskej hudobnej scény. Po úspešnom koncertnom turné s Beatou Dubasovou bude v najbližších dňoch spievať s Robom Opatovským. V tomto roku by zároveň chcela vydať svoj druhý album. Od prvého vystúpenia Niky Karch s Beatou Dubasovou už uplynulo takmer pol roka. Najprv toto spoločné turné pozostávalo zo 6 koncertov. Jeden z nich sa uskutočnil aj v Michalovskom mestskom kultúrnom stredisku. No, Michalovský koncert bol pre mňa najkrajší, lebo tým, že som tu mala aj veľa známych, aj rodinu, ktorí prišli pozrieť. Viem, že ľudia sa aj bavili, ale celkovo je to tak, že na východe sa viac asi bavia. Takže pre mňa to bol splnený sen, že sa mi podarilo postaviť pred publikum v Michalovciach, pred také veľké publikum a cítila som sa skvele. Ten koncert dokonca sme si natočili celý, mali sme pozvaných kameramanov, takže si ho som tam niekedy pozriem a spomínam na neho. Pre veľký divácky úspech toto turné pokračovalo ďalšími troma vystúpeniami, ktoré sa uskutočnili v prvej polovici marca. Počas všetkých koncertov odzneli najväčšie hity Beaty Dubasovej a taktiež aj piesne Niky Karch. Z dôvodu záujmu hudobných fanúšikov o ďalšie vystúpenia týchto speváčok bude koncertné turné pokračovať aj na jeseň. Ešte predtým si však Nika Karch zaspieva s Robom Opatovským. Robo ma oslovil, aby som s ním išla na východoslovenskú časť jeho turné. Plus ešte jeden koncert do Nitry, keďže aj bývam v Nitre, tak ja som súhlasila, takže takto nejako sme sa dali dokopy. Po boku Roba Opatovského sa mladá Michalovčanka predstaví celkové 4 krát. Všetko sa to začne v stredu 19. marca v Košiciach. Obaja interpreti zavítajú aj do Prešova, Humenného, no a uvidia ich aj michalovskí fanúšikovia. Konkrétne v kaviarni Barik na námestí Osloboditeľov. Práve v tejto kaviarni záujemcovia o ich vystúpenie získajú bližšie informácie o možnostiach zakúpenia vstupeniek. V centre Zemplína si obaja zaspievajú v sobotu 22. marca o 20. hodine. Popri tom už 2 mesiace Nika Karch pracuje na svojom druhom albume. Mal by vyjsť na jeseň a pravdepodobne na ňom bude 12 skladieb.